Príjemný dobrý deň, všetkých vás zdravím pri 168. videjku, ktoré sa snažím prinášať pravidelne, a to v piatok o 19. hodine. Naposledy sa mi to nepodarilo, podarilo sa mi to až v sobotu, pretože som zabudol a každý z nás je človek a má právo na to robiť chyby. Dnes som vám chcel povedať o tom, že závislosť na cvičení a pohybe môže byť taktiež vec a taktiež aj taký malý problém, s ktorým sa človek častokrát vie zapodievať. Čiže nie sú tieto videá venované len ľuďom, ktorí sa nechcú hýbať, respektíve k tomu nemajú vybudovaný nejaký vzťah a snažia sa navodiť si pohyb a cvičenie do života, ale toto video bude venované skôr ľuďom, ktorí sú počas života skôr vedení k športu, vedení k cvičeniu, ale... Je to druhá strana brehu, kedy toho cvičenia a toho pohybu je už veľa a človek na to môže v budúcnosti doplácať. Pretože ideálne je stanovené len určité počty tréningov, určité počty hodín, ktoré môžete pohybovo a v cvičení zapojiť do svojho života na to, aby ste efektívne a dobre budovali svalstvo, pohyb fyzičku a všetko, čo chcete tým športom, tým pohybom, tým cvičením dosiahnuť. Ja som taktiež človek, ktorý je skôr závislý na cvičení, ako to, že by som bojoval s tým, že mám ísť. Skôr som viacej psychicky chorý, ale musíte to brať všetko s rezervou. Skôr taký nešťastný, keď cvičiť nejdem a keď ten pohyb a keď to cvičenie v tom živote alebo v ten deň nemám. Čiže nastavený režim na, tento, na túto naberáciu časť roka mám 5 krát do týždňa, od podielka do piatku, plus víkend voľný na to, aby som dokázal zregenerovať a aby som mohol byť aj s rodinou ráno, keď sa oni zobudia, pretože ráno, keď idem na šiestu cvičiť, oni ešte spinkajú, keď sa vrátim, už sú hore a tým pádom sa im začínam venovať. Ja chodím ráno od pondelka do piatku o 6. cvičiť tak, že som vyspatý, všetko je v poriadku, ale cez víkend, napríklad v nedelu, idem o jeden deň naviac, pretože sa dobre vyspím a už to telo hovorí, že má chuť sa ísť trošku hýbať, si ísť zacvičiť a preto chodím vám aj v nedelu na 11:00, aj keď viem, že je to už ako keby taký bonusový 6 krát, pričom to nie je úplne optimálne, pretože sa hovorí, ale je to na každom jedincovi zvlášť dôležité zohľadniť, pretože každý z nás je iný, stále to spomínam. Ideálne pre naturálneho cvičenca je cvičiť 5 krát do týždňa. Čiže maximálne 5 krát do týždňa. Čiže ak ideme 6 krát, je to aj na úkor toho, že slabšie zregenerujeme a tie svaly sa potom v tom týždni, keď zaťažíme tie svaly 5 krát v týždni, ja chodím celotelový full body training, tak každým krát dokážem to telo celé rozobrať tak, aby sa potom zlepšovalo a aby sa postupne všetky tie svaly skvalitňovali, zväčšovali podľa toho, aký cieľ sme si stanovili. Ale ten šiestý krát je ako keby navyše a je to taká druhá strana brehu, kedy mne to nedá neísť a rád si spravím takto v nedelu cez obed radosť tým, že si idem zacvičiť. Dôležité je ale povedať to, že nech ste jedna alebo druhá strana tohoto spektra, keď už teda neviete ísť cvičiť, stanovte si minimálny počet tréningov, ktoré chcete za ten deň dodržať, pardon, za ten týždeň dodržať, pretože Vtedy dokážete aspoň postupom času navyšovať tie tréningy. Takže dajte si napríklad len jedenkrát a potom, keď sa vám to overí, že jedenkrát ste vydržali chodiť, dajte si dvakrát, trikrát a uvidíte, že postupom času tá závislosť sa stane taká, že si toto telo same vypída. Nie že idem šiestýkrát, pretože to nezvládam, ale šiestýkrát idem preto, pretože mám chuť, mám to rád a dokážem si spraviť radosť aj viackrát do týždňa napriek tomu, že som si stanovil iný počet. Ale ak ste na začiatku tej svojej pohybovej kariéry a toho učenia sa k tomu ako to mať rád a ako to robiť konzistentne, dlhodobo, tak začnite pomalinky a postupne navyšujte. Ja som zvyknutý na pohyb, odkedy som sa narodil a stále aj v tomto veku sa veľmi rád hýbem, nerobí mi to žiadne problémy a preto som aj naučený chodiť mnohokrát do týždňa cvičiť, pretože je to forma sebarealizácie, sebarozvoja a tá chvíľka, zavretý v tej zóne, keď som len sám so sebou, rozmýšľam nad tým a sústredím sa, ako cvičiť a mám z toho radosť, že vidím aj nejaké výsledky, tak to je to, že som sa od malinka venoval pohybu a môžem povedať, že asi aj vďaka mojim trénerom, ktorí ma mávali počas mojej tenisovej kariéry, som dosiahol to, že mám rád pohyb, moje telo si ten pohyb pýta a to je dôležité, aby ste dokázali navodiť vo vašom živote, vedieť si pohybovo, a cvičením navodiť taký stav, že ho máte radi a že tam nechodíte na silu a potom jednoducho vás to časom odradí. Ja chodím cvičiť veľmi rád, chodím vám cvičiť toľkokrát, koľko sa mi v týždni hodí, ale z pravidla už je to niekoľko rokov, 5 až 6 krát v týždni. Nie každý môže a má príležitosť cvičiť toľkoto krát, aj keď je to skôr výhovorka, že vy máte inak nastavený život a že by ste si nenašli ten priestor na to cvičiť mnohokrát. Je to na každom z vás a dokážete si ten Priestor nájsť, ten čas nájsť a budete šťastní a spokojní, ale teraz, keď to vidíte, ako že nechcete ísť do toho zlého, tak si ten čas a priestor ani nehľadáte. Výhovorky sú jedna z vecí, ktorá mnohých ľudí zastaví hneď na začiatku. Sú to také hľadania spôsobov, ako to nerobiť, ale keď začnete hľadať spôsoby, ako to robiť, a na začiatku to môže byť aj niečo, čo nie je úplne pozitívne, ale postupom času sa to naučíte, ako vstávať ráno na 6 cvičiť a postupom času sa z tomu vyvinúť, uvidíte, že nájdete ten spôsob. Nie je dobre byť ani na jednej strane, ani na druhej strane toho spektra. Dôležité je byť efektívne, spokojný, šťastný a robiť veci tak, aby ste to, čo chcete dosiahnuť, dosiahli a na to nemusíte chodiť mnohokrát cvičiť, ale cvičiť akurát www.kamilmachalek.sk a ponuka mojich služieb, ktorá slúži mnohým ľuďom, ktorí sú stratení v zdravom životnom štýle a v rôznych zložkách toho zdravého životného štýlu. Čokoľvek by ste chceli zlepšiť, dokážeme to spolu, len treba nastaviť správny systém a hlavne vydržať. Prajem vám pekný deň, na Instagrame sa volám Kamil Machalek. ďakujem krásne, že ste tu so mnou strávili tento čas. Je pekné počasie vonku, aj keď momentálne sa trošku zamračilo a ja som nechcel natáčať video tak, aby bol menej kvalitný zvuk, pretože minule sa mi to stalo, aj keď obraz bol krásny. Prajem vám pekný deň, ahojte a o týždeň sa hlásim opäť. Čaute.